Súboj o prvé miesto v skupine A v hale Čižovka. O chvíľočku súboj medzi Kanadou a Švédskom. Kanaďania prehrali prvý zápas s Francúzmi po samostatných nájazdoch. To sú ich stratené body a Švédi, tí stratili 1 bod po tom, čo zdolali Česko po samostatných nájazdoch. Takže dve najlepšie mužstvá A skupiny proti sebe o najlepšiu pozíciu do štvrťfinále. Prvá strela, ktorá mala aj dorážkovú odozvu od Joela Warda. Tá dorážka bola naozaj gólovou. Teraz dostáva prednosť tá Nyquistová formácia, ktorá bola úspešná aj proti slovenskému tímu. Práve v početnej výhode. Tvrdá rana odrazená od mantinelu práve na Nyquistovú hokejku. Ten si musel puk spracovávať, keby možno pálil riskantnejšie z prvej. Možno by mal väčšiu šancu skórovať. Mattias Ekholm výborne. Pozor na túto situáciu. Dick Axelsson. Švédi mali už dve dobré príležitosti. Ďalšie vyprášenie. Lapačky Skrivensa a Backlundová. Tvrdá rana ešte z lepšej pozície. Kadri. Hodgsonová strela výborne. Švédsky brankár Nilsson, ktorý povýšil predbránkovisko a pomohol si proti najlepšiemu strelcovi, 6-gólovému Hodgsonovi. Ellis, opäť Hodgson, puk sa na chráničom zviezol opäť na ľadovú plochu. Hodgson, Brewer, Kadri, na tých by mala byť tá najväčšia zodpovednosť pri strieľaní gólov. Jednak v presilových hrách, jednak samozrejme aj v hre 5 na 5, keďže Kanada postavila špeciálne týmy. Postavila checking line proti prvej švédskej formácii. Nastreli 6-7. Prospech švédskeho týmu, ktorý sa ujal vedenia. A kto iný ako Joakim Lindström, teda člen toho najúdernejšieho útoku Švédska. Tak kanadská checking line neustrážila najlepší, najproduktívnejší útok Švédov po štandardnej situácii, po vhadzovaní v útočnom pásme Švédska. Backlund vyhral buli, Buk sa nakoniec dostal po Mellerovom priťuknutí až na Lidströma, ktorý z otočky to skúsil a prestrelil brankára Kanady Skrivensa. Andersen. Kanadiania zvýšili aktivitu pri forecheckingu, ale Švédi sa dokázali s tým vyrovnať, ale teraz sa musia pozerať na Huberdov pokus a bude z toho trestné strieľanie. Takže 20-ročný Jonathan Huberdeau. Proti nemu brankár Anders Nilsson, Huberdeau. Huberdeau skúsil Forsberga, ale na Švedov sa mu to nepodarilo. Brankár Nilsson, tak ako počas celého šampionátu, drží svoj tým nad vodou. Vynikajúci zákrok lapačkou. Ekholm vyviezol puk do útočnej tretiny a dal tak svojim spoluhráčom možnosť na striedanie, ale pred bránkou úplne voľný Klaasen po Nyquistovej prihrávke zabezpečuje dvojgólové vedenie. Po 66 sekundách druhej tretiny. Tak hneď prvé striedania prvých dvoch švédskych formácií boli výborné. Myslím, že pri tomto góle Klaasena urobil chybu Kyle Turris, ktorý mal za sebou dlhé striedanie, ešte nestačil prestriedať. Išiel príliš pomaly za týmto pukom. Nyquist urobil výborný pohyb pred neho. Klaasen bol voľný medzi kruhami, respektíve pred brankárom Skrivensom. Tá prihrávka z backhandu od Nyquista bola presná a Klaasen vynikajúco zakončil.
Klasen na Nyquista. Nyquist vynikajúco na Järnkrůka. Zatiaľ, tak ako sme hovorili v prvej tretine, tak aj v tejto druhej sú Švédi o niečo precíznejší. Opäť sú strelecky aktívnejší. Aj na začiatku druhej tretiny, keď dokázali zvýšiť svoje vedenie, ale teraz môžu oň prísť. Je to tak. Aktivita v bránkovisku sa opláca Kanaďanom celkom určite. Myslím si, že gól bude pripísaný Braydenovi Shanovi. Tak o tomto góle sa dá v podstate tak nadnesene povedať, že Kanada ho nestrelila, ona ho doniesla. Huberdeau prikrytý Fransonom, tak ho pomohol, lenže nevyhodil. Garrison, McKinnon. Huberdeau, vynikajúca prihrávka, nie je to gól ani po druhej strele Ellisa a tá prvá bola naozaj gólová. Kadriho pokus z otočky pred brankárom Nilssonom boli jeho traja spoluhráči, ktorí mu clonili. Ešte jedna strela od Bieksu a je 2-2 vyrovnané. Kanaďania 6-krát využívajú presilovú hru na tomto šampionáte. No, myslím, že Biek sa ukázal, čom je dobrý. Je to veľmi dôrazný bek s veľmi tvrdou strelou. Teraz táto jeho strela po dobrom slonení Brewera končí za Nilssonovým chrbtom. Garrison páli. Pred bránkou bol Shen. Nadskočil nad letiacim pukom. Ešte raz Garrison. Teraz ale pálil iba do chráničov Axelsona. McKinnon. Ani on neprihral presne. Turis to zvládol. Garrison priklepol Huberdeauovi. Huberdeau podržal pre Turisa. Ten páli mimo. Lindström, Möller sa snažil opäť páliť z prvej, lenže teraz traja proti jednému. McKinnon pálil, ale netrafil bránku. Rýchlo si Švédi odovzdali puk tak, že sa bavili ťažkosti, lenže primantnili sa k ním znova. Kanaďania priplietli. Už sú rozostavení. Nyquist. Axelsson! Čo tomu chýbalo? Tu si všimneme, že teraz po tejto kľúčke sleduje puk. Keby sa pozeral na bránku, tak vidí, že tá časť už je úplne voľná. Proste prázdna bránka pred ním zývala. Ale on tým, že sa pozeral na puk, myslel si, že Scrivens robí zákrok a že mu to zakončí medzi nohy. Hráč číslom 15 Sjögren. Kadri spoločne s Hodgsonom ho vytlačili z pásma. Hjalmarsson, Gustafsson. Kanaďania striedali a teraz môžu ísť dvaja proti jednému hráčovi. Ekholm proti možnosti a Ellis, obranca Ellis rozhoduje toto stretnutie. Tak toto boli zaujímavé situácie na jednej a na druhej strane. Kanadský hráč, strelec gólu, si počas cesty, počas toho úniku ešte napravil chrániče lakťov. No a nakoniec dostal výbornú prihrávku od Scheifeleho a Ellis rozhoduje tento zápas. Ale sledoval som Ellisa ako úplne v pohodičke, ide do toho prečíslenia, napravil si chrániče lakťov a nakoniec sa stal slávnym v tomto zápase a strieľa rozhodujúci gól svojho tímu. Napokon Švédi prehrali, hoci vyhrávali 2-0 po predĺžení 2-3.